Dobrý deň, vítam vás v Cupra garáži DS Car v Dunajskej Strede. Naša spoločnosť bola založená v roku 1999 a od svojho začiatku sa venuje predaju a servisu aut. V roku 2020 do nášho portfólia pribudla nová značka. Volám sa Koloman Borbej a ako Cupra Master mám na starosti predaj práve týchto vozidiel. Sme hrdí na získané ocenenia, na našich kvalifikovaných zamestnancov a showroom, ktorý bol do tejto podoby zrekonštruovaný v roku 2024. Najväčšiu radosť však máme z lojálnych a spokojných zákazníkov a budeme radi, ak aj vy navštívite našu Cupra garáž. Cieľom nášho výletu bude Slovakia Ring. Pôjdeme s vozidlom Cupra Tavascan vo výkonnejšej verzii Veloz. Jeho športový potenciál bezpečne vyskúšame na pretekárskom okruhu a dúfam, že si to spolu užijeme. Tavascan je prvé elektrické SUV kupé značky Cupra. Táto verzia Veloz s pohonom všetkých kolies, dvoma elektromotormi má výkon až 340 koní. Zrýchlenie 0 na 100 za 5,5 sekundy. Maximálny dojazd je udávaný až na 568 km. Vo výbave môžeme mať aj Winterpack, vyhrievané predné aj zadné sedadlá, tepelné čerpadlo a vyhrievané čelné sklo. V štandardnej výbave tu nájdeme multifunkčný volant so satelitnými tlačidlami a radiacimi páčkami pod volantom, 15-palcový dotykový infotainment systém, head-up display, panoramatické strešné okno, prémiové ozvučenie Sennheiser, športové škrupinové sedadla. Cez aplikáciu My Cupra si môžete nastaviť predhrev interiéru a môžete si každý deň sadnúť do vyhriatého auta. Takisto si môžete odsledovať z diaľky stav vozidla, či je všetko v poriadku. Dunajská Streda aj okolie sú vyhľadávané najmä kvôli wellness príležitostiam, ktoré si môžete užiť s celou rodinou. Ak si však chcete vychutnať adrenalinovú pánsku jazdu, prenechajte wellness zíčkanie svojim nežným polovičkám a vyrazte do Orechovej Potône. Rýchla jazda na pretekárskom okruhu, motokári, offroad, historická vojenská technika, roztomilé zvieratka i dravé šelmy – to je ideálny program pre synov, otcov a kamarátov všetkých vekových kategórií.